Už len pár dní zostáva do pôstu. Posledný víkend v Hodruši Hámroch si teda zorganizovali fašiangové veselie. Kým v minulosti tu robili len fašiangovú veselicu, ostatné dva roky organizujú aj fašiangový sprievod obcov. Ako vidíte aj na mne, sme na fašiangoch v obci Hodruša Hamre. Myslím si, že novinkou je ten fašiankový sprievod, pretože predtým roky sa nerobil a teraz sa ho snažíme troška obnoviť alebo oživiť túto tradíciu peknú. Tak ako minulý rok, sprievod s vozom a na čele so soňou, to je tento pekný koník, odštartoval z Horných dvorov. Samozrejme, na voze nechýbali muzikanti, deti zo súboru Úsmev, no a všade, kde sa pristavili, dobrá zábava, masky, tancovačka a prihliadajúci alebo aj ponúkajúci obyvatelia. Ste tu celá rodina? Nie, len sama som tu. A keďže tu mamina je, tak sme ju prišli pozrieť. Dobre, a páči sa vám, že sa takto dodržiavajú tradície? Áno, áno, áno. Preto chodíme, aby sa dodržiavali stále. Určite sa mi to páči, je to pekné, že niečo takéto je v takejto dobe a že tradície sa predávajú aj na ďalšie generácie. A chodíte pravidelne na takéto podujatia? Nie, my sme tu momentálne návštevníci na chate. Čiže nie ste ani odtiaľto? Nie, my sme sa len prišli pozrieť, lebo sme videli, že niečo takéto má byť, tak sme sa prišli pozrieť. A odkiaľ ste? Vrábla. Máte prichystanú výslužku takto pre vaše? Áno. A každý rok to takto máte nachystané? Áno. Čo ste všetko? Sa. Čo ste mali pripravené tento rok? Raz sme, taký jablkový koláč sme im upiekli detičkám, nejakú bombonieru, cukríky, džúsik detičkám, no a dospelým takto alkohol. Trasa bola rovnaká ako minulý rok. Išlo sa zo sídliska Horných dvorov, cez Kyslú, popred Športový dom, Ružovú ulicu a sprievod končil opäť v Športovom dome. Práve sme dokončili fašiangový sprievod. Pozbierali sme po dedine všetky deti v maskách s rodičmi a teraz sa tešíme na program. Ten, ako aj celú túto akciu, organizoval Spevokol Senior spolu s obcou. V programe vystúpi detský folklórny súbor Úsmev, Spevokol Senior, Spevokol z Orovnice a harmonikári. Všetci detskí účinkujúci, ako aj masky v sprievode, dostali sladkú odmenu. Pre ostatných bolo pripravené občerstvenie, neskôr aj bohatá tombola. Celý večer vyvrcholil o 20. pochovaním basy a samozrejme veselicou pod taktovkou Vladka Cvangu.